Nezabudli sme. Už niekoľko rokov nesie tento názov slávnostná svätá omša zasvetená obetiam banských nešťastí. V Handlovskom kostole svätej Kataríny ju v podvečer prvého dňa oslav celebroval miestny farár Ján Holbík. To nezabúdame, chce nám tak nejako pripomenúť, že človek má mať akési pokračovanie. Skôr ako sa rozídeme, príjmite slávnostné požehnanie. Pána s vami. I s duchom tvojim. Nech vás všemohúci a dobrotivý Boh požehná a nech vám dá pravú múdrosť, ktorá vedie k spáse. Amen.